Milí priatelia, ja vás chcem veľmi pekne pozdraviť a vyjadriť potešenie nad tým, že sme sa tu znovu zišli. Som veľmi rád, že aj ja môžem byť znovu v Petržalke a práve pri príležitosti výročia Slovenského národného povstania. Tá myšlienka uctiť si a pripomenúť si povstanie je podľa mňa dôležitá a sme to práve my ľudia, ktorí robíme a tvoríme tradície, ktoré sú tu dnes a pevne verím, že vydržia aj ďalej. Je to dôležité preto, aby sme naozaj odkaz povstania dokázali prerozprávať do jazyka dnešnej doby a priblížili ho najmä mladým ľuďom. Je to úloha tej povstaleckej generácie, ktorá priamo bojovala, ale je to aj úloha nás, tých 50-tníkov, 60-tníkov, ktorí sme tú štafetu preberali a preberáme ju od tých starších a usilovali sme sa a usilujeme sa o to, aby sme si uctili štátny sviatok, ktorým 29. august v našej republike je. Zajtrajšie centrálne oslavy určite ukážu, že to rozhodnutie z roku 91 vyhlásiť 29. august za štátny sviatok malo zmysel a že ho prijala väčšina našej spoločnosti. Je pravda, že aj my sme v Bratislave prispeli k tomu, že sa nám podarilo premenovať nový most, znovu na most Slovenského národného povstania. Bolo to tiež vyjadrenie úcty národno-oslobodzovaciemu boju práve z čias druhej svetovej vojny. Je tu sú tu ešte ďalšie generácie, o ktoré sa musíme postarať a ktoré sa vyjadrujú osobitým spôsobom. Vy viete, že sme v minulom roku aj v tomto roku podporili ako mesto akciu, ktorá sa volala Bratislava bez náckov. Pretože máme každoročné zhromaždenie pred prezidentským palácom, kde prídu mladí ľudia a uctievajú si vojnový slovenský štát a potom idú k hrobu Jozefa Tisa. My si myslíme, že to nie je na mieste, že toto nie je tradícia, na ktorej môže stať naša Slovenská republika a preto sme podporili aktivitu ďalších mladých ľudí, ktorí vyjadrili jasne svoj postoj. My nechceme mať v Bratislave takúto tradíciu a takýchto oslavovateľov. Je pravda, že sú tu aj mladí ľudia, ktorí ešte vôbec nevedia, aká je hodnota slobody, za ktorú bojovali naši otcovia a naši starí otcovia. A práve im treba pripomenúť, že sloboda nie je samozrejmosť, že si vyžaduje obete. Vo vojne a v povstaní to boli obete najvyššie, ale aj dnes sme povinní urobiť všetko preto, aby sa sloboda z nášho života a z našej krajiny už nikdy nestratila. To je ten odkaz, o ktorým hovoril pán poslanec Jasaň, to je ten odkaz, ktorý nesieme ako odkaz povstania a ktorý chceme odozdať mladým ľuďom. A robíme to aj takýmito stretnutiami, aj zapálením povstaleckej vatry, aj zaspievaním piesní, ktoré majú povstaleckú tematiku, partizanskú tematiku. V tejto tradícii sa hlásime. O tom je naša štátnosť, o tom je naša Slovenská republika. Ešte raz vám ďakujem, že ste prišli a verím, že sa tu takto stretneme aj o rok a v tejto tradícii budeme spoločne pokračovať. Ďakujem veľmi pekne.